Dnes si pripomíname Svetový deň povedomia o autizme. Zároveň je to príležitosť, aby som natočil posledný pravidelný Capybara videoblog. Neznamená to, že tieto videá úplne končia, ale budú sa objavovať raz za čas a sporadicky. Jednoducho si to žiada veľa času a energie ich pripraviť a na mne sa ten môj Asperger prejavuje aj tak, že tej energie mám niekedy veľmi málo. Ďakujem za všetky veľmi milé reakcie, ktoré som po každom jednom videu dostal. Veľmi ma potešili a nebol medzi nimi ani jeden nejaký negatívny ohlas, za čo som veľmi vďačný, že ste to všetci brali takto pozitívne. Dnes ešte skúsim po posledný krát hovoriť možno ešte viac úprimne o sebe, než som zvykol. Ja si vlastne tento rok poprvý raz pripomínam tento deň povedomia o autizme ako diagnostikovaný autista. Lebo ja som bol diagnostikovaný vo veku 41 rokov minulý rok. Predtým som mal diagnostikované napríklad ADHD, úzkostno-depresívnu poruchu OCD, ale bol predpoklad, že mám toho Aspergera, ale dostať sa k tej diagnóze bolo veľmi náročné. Vypočul som si napríklad názor jedného psychiatra, ktorý povedal, že nemôžem byť autista, lebo som primoc empatický, čo napríklad nie je pravda. To každý, kto sa zaoberá autizmom, vie, že autista môže byť empatický, len sa to musí naučiť. Minulý rok som si vypočul aj názor jednej psychiatričky, ktorá mi vlastne povedala, že som si prejavy Aspergera naštudoval, aby som získal invalidný dôchodok. Myslím, že ten, kto sleduje tieto videá, tak vie, že hovorím všetko z vlastnej skúsenosti a že takto do hĺbky sa niečo naštudovať nedá. Napriek tomu mám problém napríklad nájsť si psychiatra, ktorý by ma zobral, lebo človek, keď zavolá do nemocnice v nemenovanej mestskej bratislavskej časti, tak sa dozvie, že Aspergerov neliečia. A myslím, že napriek tomu, aké to povedomie o autizme dnes už máme, tak stále sú tu problémy, na ktoré mnohí autisti narážajú. Jednak pri samotnej diagnostike, ale myslím, že stále tu máme veľmi veľa autistov, ktorí nikdy neboli diagnostikovaní a ani netušia, že by mohli byť autistami. Sú to mnohí tí čudáci, ktorí medzi nami žijú, ktorí chodia každý deň do práce a kolegovia si o nich niečo šepkajú, prípadne sa z nich smejú, lebo sú iní, ktorí sami netušia, že prečo sú iní a čo by sa vlastne dalo zmeniť. Ja sám si spomínam na svoje detstvo, kedy som bol nemotorný v škole na telocviku. Ja som bol vždy ten, z ktorého sa tí druhí smiali. Môj zmysel pre humor vlastne nerozumel vôbec nikto. Tu mám takú fotografiu, na ktorej som ja a predvádzam takú komickú figúru, ktorú som nazýval šibnutá veverička a považoval som to za veľmi vtipné a zabával tým môjho brata, kamaráta, bratranca. Myslím, že nikto by to iný ani nepochopil. Takže veľmi dobre viem, aké to je byť iným a preto sa tiež snažím točiť tieto videá, povzbudzovať tých, ktorí sú iní, aby si uvedomili, že tá inakosť je práve tým, čo ich robí vzácnymi, vďaka čomu sú odlišní od ostatných a posmelujem ich k tomu, aby boli na to hrdí. Dostal som jeden veľmi milý e-mail od mamičky, ktorej syn mi odkazuje, aby som ešte poradil druhým, že všetky deti na svete sú dobré, ale každé je výnimočné niečím iným. A myslím, že to je krásne takto na zakončenie, že máme tu deti, ktoré sú včas diagnostikované, ktoré vyrastajú s tým, že sú hrdé na svoju inakosť. A to je možno tá cesta pre nás všetkých. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť a ja sa objavím, keď to bude potrebné.